pasovali, tak... Ostatní budete využívať aj o jednu priečku vyššie, tí kratšie. Neviem. To treba urobiť ale. Ako náhle nastupujem na tú kladinu, snažím sa v tom kroku, jak taký vy totiž vás tá váha vyťahne von. Si potom sami vyskúšate a doma, keď to budete skúšať, tak chcete sami na to. Na začiatku to nepôjde, to je jasné, ale postupom času uvidíte sami, že tá pomoc, ktorá tam je, tak vás pekne bude ťahať hore a tým pádom nebudete zaostávať v behu, lebo tu sa nás naše veľa zabaví. Keď stratíte rýchlosť, na tej kladine je ťažko rozvíjať. Takže prvý moment udržať tú rýchlosť a potom to ide. Ja to bieham. Takže už je to tak zlozky. Máš tam podľaďať. Aj s hadicami? Aj sa hadicami. A odtrkať? Nie, stačí na behu. Len ten nástup prvé 2-3 kroky. Poďte sem. Rýchlo tak beží, taký ruský systém. Tu sa postavte ďalej. Poďte, hadi sa hore. A ruky len takto, že? Takto to nie. Značne, také pekné čisté kroky dala. Takže udržať ten chod proste.